Cesta do Nemecka to bol jeden obrovský dobrodružný výlet. V auguste 1980 sme teda zo Záhrebu prišli do Mnichova, tam rodičia požiadali o sociálnu podporu. To nám platil sociálny úrad, takisto nám platil bývanie v centre Mnichova v penzióne, jednu izbu, 100 mariek denne pre 5-člennú rodinu, rodičia, ja a moje dve sestry. Ale odmietli nám platiť 900 mariek mesačne za dvojizbový byt. To bola taká ich zvláštna politika. Samozrejme, ako prvé požiadali rodičia o azyl, ktorý sme dostali v decembri 1980, čiže po 5 mesiacoch, a po roku, v lete 1981, už mohol môj otec pracovať ako zubár. Našiel si prácu v Porúri, to je na západe Nemecka, približne v strede, kde sú tie veľké mesta, Essen, Düsseldorf, no tak je tam aj také jedno menšie, asi 500 000, ktoré sa volá Gelsenkirchen. Tam sme teda bývali ďalšie 2 roky. Ja som chodil do školy, do Hauptschule v Mnichove, 7. trieda. Čo bolo celkom chytré, tam boli každý deň 2 hodiny intenzívneho kurzu nemčiny, takže som sa veľmi rýchlo dostal na pomerne dobrú úroveň nemčiny. A už keď som išiel do 8. triedy na Realschule v tom meste Gelsenkirchen, tak som už hovoril celkom obstojne. Tam som chodil aj 9. triedu. A potom sme sa opäť sťahovali. Sťahovali sme sa do mesta na juhu, v Baden-Württemberg, mesto Pforzheim, preto lebo v tesnej blízkosti tohto mesta, to je asi 100-tisícové mesto, môj otec si mohol otvoriť svoju vlastnú prax, zubársku prax. No, v tom čase to bolo niečo úžasné, preto lebo príjmy môjho otca, ktoré už predtým neboli zlé, sa asi strojne alebo zoštvornásobili a normálne, že vypukol blahobyt, rodičia si hovorili, že no tak konečne sme dosiahli taký naozaj, že vysoký životný štandard. Roky teda ubiehali jeden za druhým. My sme bývali v tom meste Pforzheim a rodičia vymysleli, že idú stavať rodinný dom. To, ako sa neskôr ukázalo, nebol vôbec dobrý nápad. Preto, lebo v roku 1985 prebehla v Nemecku zdravotnícka reforma a príjmy zubárov výrazne klesli. Moji rodičia tento dom nestihali splácať, to bolo samozrejme úverované a museli ho predať. Ja som vtedy mal 17 rokov, mal som motorku, to bolo celkom fajn a chodil som už na technické gymnázium do Pforzheimu, tam som strávil 11., 12. a 13. triedu. No a spolu s nami tam bola aj učňovka, aj také rôzne, taká priemyslová škola a celkom dobre bolo to, že keď som mal jeden predmet navyše, nejaký praktický, tak som vlastne dostal ešte aj výučný list sústružníka, čiže ja som nielen maturant z technického gymnázia, ale som ešte aj vyučený sústružník. To o mne nikto nevie. No a v roku 1987, to sme už boli 7 rokov v Nemecku, bolo možné požiadať o občianstvo. Po 7 rokoch rezidencie teda moji rodičia požiadali o občianstvo. Ja som to odmietol, preto lebo podmienka bola vzdať sa československého a to mi nejak stále nesedelo, nechcel som sa vzdávať československého občianstva. Ja som vždy teda plánoval sa nejakým spôsobom niekedy vrátiť domov. Samozrejme, netušil som v 87., že 2 roky na to bude revolúcia. V októbri 87 som odišiel študovať do Mnichova a začal som študovať fyziku. No, bol to veľmi ťažký predmet, som sa s týmto naozaj vytrápil a po 2 rokoch, to sme mali 1989, som si povedal, že nemá to cenu, jednoducho som na toto príliš blbý a štúdium fyziky som ukončil. Prešiel som na ekonómiu, na podnikové hospodárstvo, tiež v Mníchove. A to bolo teda veľmi ľahké, hlavne ešte ja taký rozbehnutý z tej fyziky. A zrazu na tej ekonómii som patril k najrýchlejšie študujúcim študentom, preto lebo z 11 predmetov, ktoré boli naplánované na 4 semestre, som 7 urobil v prvom semestri. Mal som
naplánované tie zvyšné 4 predmety urobiť v druhom semestri a mal by som tzv. Nemecký fordiplom, nie po 4, ale po 2 semestroch, lenže prišla do toho revolúcia. Ja som v tom čase okrem štúdia robil ešte aj strážnika, som si takto privyrábal a vlastne financoval štúdium a revolúciu som teda fakt prežíval, to bolo no denne v správach a to bolo niečo úžasné. To sa dnes nedá opísať, s akým napätím som ja vždy púšťal večerné správy, internet samozrejme, že nebol. Krátko pred revolúciou som sa hlásil za pilota do Lufthansy. Prekvapivo ma zobrali, keď tam v tom roku z 11 000 žiadateľov vybrali iba nejakých 400. A mal som aj začať s tým výcvikom, len tým, že tá revolúcia do toho prišla, tak som na tento výcvik nenastúpil. Ale presne si pamätám, kedy padol Berlínsky múr, to bol 9. november 1989. A práve v ten deň mi Lufthansa oznámila, že ma teda berie. No, pár mesiacov na to dokončil som zimný semester a 12. marca 1990 som sa prvýkrát vybral do Československa po takmer 10 rokoch.